Ja zaregistroval som vyjadrenie ministra Druckera, že navštívil nemocnice na Slovensku a zistil, to bolo ako ohromné zistenie, čo celý národ už dávno vie. Ale dobre, aspoň to zistil. Že ročne zomrie zbytočne, to povedal pán minister. Nie ja, ani nie kotolník nejaký. Hej, aj prácu týchto ľudí si vážim, lebo môj otec ako roľník robil aj kotolníka, aby zarobil na naše štúdia. Hej. No, tak viete, čo to je? 3 až 5 tisíc. Keď zoberete len 5 rokov dozadu, a keď zoberieme najnižšiu sumu, ním odhadovanú, to je 15 000 ľudí zbytočne zomrelo. Bol spáchaný trestný čin ubliženia na zdraví z nedbanlivosti, lebo oni nemali zomrieť. Presne tak. Nie úmyselne, ale z nedbanlivosti. A ďalšia vec je. Na to nadväzuje vyjadrenie podpredsedu vlády, ministra financií, keď on toto povedal. Ministra Kažimíra, že peňazí v zdravotníctve je dosť, len sa nesmie kradnúť. To znamená, títo dvaja v symbióze povedali, že novia tej istej vlády v tom istom časovom období, že 15 000 ľudí zomrelo len preto, lebo oni, politici, kradnú peniaze v zdravotníctve. Toto povedali, oni toto povedali. A pán generálny prokurátor Čižnár ja nechcem rozprávať už to isté, sa zabáva mediálne nitrianskou bitkou barovou, opitým slotom, či má ísť do väzby, alebo nemá ísť do väzby, exekútorom, teda vyšší súdny úradník, ktorý postupoval správne a podľa zákona na pokyn predsedu súdu, aj predsedu senátu, a keby to neurobil, hej, tak by ho odvolali. Hej, nechcem sa to... Ale generálny prokurátor, veď keď toto počul, tak mal okamžite zasadať celá generálna prokuratúra, vyšetrovaciu komisiu, zmapovať všetkých mŕtvych zbytočne a zmapovať všetky zlodejiny, o ktorých hovoril pán, a trestne stíhať ľudí. Veď 15 000 ľudí zomrelo zbytočne. To je vykinožovanie, ale to ešte, počkajte, toto je to v nemocniciach, ale plus ešte zomiera ročne 14-15 ľudí takých, čo nemajú na lieky. Takže to sú... Tam som nevidel Žitňansku, že čaká, keď sa dostane. To vás bojí. Takže tu je proste vykinožovanie. Tu je uvedený národ do takých životných podmienok, kde dochádza k vykinožovaniu. Práva, keď povie minister a druhý minister, že zbytočne zomreli, nie je to úmyselný trestný čin, ale z nedbanlivosti. Hej, je to smrť spôsobená ubližením na zdraví z nedbanlivosti. Áno. Teda trestný čin ubliženia na zdraví, nedbanlivosti s následkom smrti. Áno. Hej, na to je paragraf. Tak ako na to je osobitný. A ešte v takom veľkom rozsahu a druhý minister povie, že nemuseli zomrieť, keby tam nekradli. Keby nekradli. Takže sa to je. A tu sa nič nedeje. Tu sa nič nedeje. No tak to nie sú fašistické metódy. Toto nie sú fašistické totálny metódy. fašizmus. Genocída. To je genocída. Toto nie sú fašistické metódy. Keď niekto krádne peniaze, ktoré by mali ľudí normálnych, tých najchudobnejších liečiť. Áno, presne. A zabrániť smrti. Tebe by chcel zobrať v rodine, zbytočne. No tak ja fašizmus hodnotím podľa konkrétnych krokov. A kto zaviedol na Slovensku fašistický špeciálny súd? Pán Lipšic s pánom Kaliňákom. Čiže, tak ja sa pýtam, lebo prvý špeciálny výnimočný súd urobil v Taliansku Mussolini a druhý v 33., aby si podriadil všetkých sudcov, Hitler. No a pán Lipšic kopírovali s Kaliňákom špeciálny súd a tým pádom aj špeciálnu prokuratúru. Tak podľa mňa fašista je ten, ktorý preberá Hitlerové kroky. Presne tak. Lebo tu na pán Čižnár, to je horšie ako Vyšinský. Takýto model to je ako Vyšinský. On povie, a preto aj sa veľké krádeže, miliónové, miliardové, tunelovanie, tendreve nevyšetrujú. Si zoberte pána Kaliňáka posledne, tak on dá 1,5 milióna eur, to je 45 miliónov bývalých korún. My nemáme na lieky, na mamografiu, na CTčka, na tender.
pre súkromné firmy na poradenské, právne a auditorské služby. To bolo minulé len. Kto bude kopírovať Hitlera? Len tí, ktorým sú blízke fašistické metódy. Len tí môžu kopírovať Hitlera. Tak povedz, Ján... Len o práve. Ja len presadzujem právo a keď niečo je podobné, a história ma baví, a čo som sa v histórii dozvedel, že používali fašisti, tak tieto kroky pomenúvam, keď nie sú v súlade s právom a sú v súlade s Hitlerovými krokmi a fašistickými praktikami.